Príjemný dobrý deň, dámy a páni, vítajte na Pohode. Toto je áno, Bažant Pohoda, festival, ktorý sa samozrejme je situovaný na letisku v Trenčíne. Dnes máme 10. júla, to znamená je štvrtok. Keď sa pozrieme na hodinky, už nejakú 3/4 hodinku alebo možno aj viac ľudia prúdia sem dnu, pretože o 1:00 sa otvorili brány tohto festivalu, to znamená o 13:00 hodine. O 14:00 hodine sa otvoria všetky výčapy, všetky fast foody a všetky jedlá a samozrejme aj stánky, ktoré sú tu prilehlé, takže môžete sa občerstviť. Počasie je vynikajúce, fantastické, fúka mierny severo-severovýchodný vietor, ten smer som si vymyslel, neberte ho vážne, ale vietor je naozaj veľmi jemný a príjemný, takže počasie je takisto dobré, je to príjemne teplo, ani nie príliš horúco, ani nie príliš chladno. Samozrejme sú tu nejaké mraky, ale pozrite sa na tú stranu, tá vyzerá výborne a myslím si, že to je trend, ktorý nás čaká najbližšie dni. Samozrejme môžeme si vybrať aj iné pohľady, ale to nás netrápi, pretože to všetko bude úplne v poriadku. Takže vítajte na Pohode, zostaňte s nami, pretože my sme Orange a sme pohodoví.